Ja, Laco Meličko, pozdravujem všetkých mechanikov z Gábora. Gábora, nie? No a čo, sadni si. No aj ty si od Gábora. Pána Boha. Len ťa pozná tento pán. Není si mi bratráne? A ten kokot koktavý ten ide. Kto? No syn jeho, ten Pavlo. Ten je furt tam tej Prahe, Ten Bratislave. koktavý kokot. Neviem, furt je tam tej onej Bratislave či Prahe. Ten keď mi volá, čo chcel povedať, tak one. 3 razy som bol najedený, tak mi to povedal. Ten Rio máš na čo? Však hren idem kopať. Im tam dáte hevňu. To sa teraz kope. No a však teraz. Tak som Janovi doniesol, Krčmájovi, a teraz ma Hinten zjebal, že či som mu nevedel, však ty mi nepovedal, tak mu idem najebať. No inak odtedy si nerobil nikde? Kde? No odtedy, ak si od Laca odišiel. Či od Pála? Čože by som, však na ihrisku som robil. Keď sme boli spolu aj so ženou tvojou, vtedy sme sa stretli. Ty sa ma pýtal, kde robím, kde sme to boli. Volali sme boli krčme, sme sa stretli. Neviem ani. V rampe. Aha. A som ti hovoril, ako na ihrisku robím. Na Podzbalovu, v ihrisku. Tam spolu si bol. Počúvaj ma, ten chren by sa teraz dal dobre aj predávať. Boha. Ale musel by si len čisté korene. Ja mám také miesto, za 3 hodiny najebem 10 kg. 10 kg. A stojí inak, na trhu stojí 65 korún kilo. 65 korún stojí na trhu. Počúvaj ma, no však dá si ešte jeden. Tak ja mám zapúvať. Potom ale tu vypiješ, ja ti zoberiem druhý, teď si neáš tante zaplatiť. Ako ja pôjdem na bicykli? Čo, tak budeš ho tlačiť? No koľko to bude tlačiť? Tak dajú ti one. Mama sa nedá debatu, ale boli ste notoristi horší ako ja. Ešte ja ten bicykel bude opitý. Ja s tým rýlom. Je to preč. Ja oblejem aj ten rýla, prídem tam, prišiel a poviem rýlkop sám. Ako ten Ceza motorka, ja poviem rýl sánko. Je to preč, on to nedá. Tak ja viem, ten notorik starý z Košovský vlčiak. On má pasiu, keď sa ja opijem. Už na záhrade tedy. Ale očúvaj ma, Ale inak, tá si nás fotil a si mi fotky nedoniesol. Tam tedy, keď sme narodeniny oslavovali. Boha, to som ani nerobil, vidíš? Akože nerobol, však si nás tam fotil. No ale som nespravil fotky. Ja si tak... Kurva, kde mám tie filmy do piči? Však tam si nás fotil, tam volá, kto mal narodeniny. Ale som hovoril, že to nevyvolávam ešte. Ja neviem, však nejde do okna, aspoň zavolá, cez okna. Nekričal ešte. Zavolá, ako nezavolá, a ju vyvoláme. Ja som myslel, že si už zomrel. To pravda, že... No a že ťa... Ja, mrcha zelina, ja som ak ten chren. Ak tá burina chreno, ja 90 rokov musím mať ako vrana. Ktože ma bude chceť. A červíky ma nechcú. By ma odkopali, netrúhli. A ten bicykel ti dokúpil, že no? Má dobrý bicykel, kamarát. No, ale kamarát Rio má, to je na chren, ten tupý Rio. Dá sa rúra dole a môže dobiť. Vieš čo, tento bicykel už nakradol? By si neveril. A to bol bicykel, keď bol... Neukazujem, ty si mu ukázal, si ho už hasol. Aha, znova. To nejde. A pokazuj si to. Hovorím, ja ti to pivo ukázal už hasol. Ale to, čo sme nahrali, to fungovalo zatiaľ. Ten zatiaľ, čo si pozdrav, tak to je dobré. Ako si mu povedal? Že je Maďar z Koša. Maďar z Koša. Vlkolak. Ty si bol s Palom veľký kamarát, neboj sa. Kamaráde, vy ste boli one. Ty keby si mu tam nebol býval porobil, tak tam má hovno, aj doteraz. Bob by aj Janču zabil. Už predtým. Nebola by zomrela, Bob by ju zabil.
No to je robil teda, Čo tam mláťov. to je robil teda zle, kamaráde. To je Janče. A tedy bolo najlepšie, keď preto pivo išiel, že či ti dám pivo, som ryby zle oberal. Reku, dám si. A nechodil ti ten Pálo, reku, a kdeže je ten kokot? Preto pivo išiel. A ja ti príjem pri tú budu a len ti počujem, že joj, on ti to pivo vyťahoval z toho vedra a sa ti zjebal do tej onej. Dole hlavou. Nie, do kybla. A do studne. Do studne. Ja som ryby zle oberal, sa pýta, že či chcem pivo. Reku, dám si. On mal na špagáte, vo vedre mal pivo. Dole mal vodu a chladil. Nechodil 5 minút, 10, reku, kdeže je ten kôň? A príjem ti pri tú búdu a že jaj. A on ak ti to išlo vyťahovať, ti hlavou dole padol. Na tie piva. A nemohol sa odtiaľ vyjebať, to bolo tak, no, do 3 metre. Aha, potom ho ako vybrali. Nože, ja som mu musel za nohy vyťahovať. Ja tu konia zavolali, a čo ho ťahal hore. Ani hasiči by ho neboli vyjebali. A tú ovcu, čo mal, susedia mu doniesli one, knedlu, a zaniesol tej ovce. A tá stará kurva ho poznala, tak dožrala aj tú suchú onu knedlu a tá mladá nie. Tak Palo ti na ňu skočil. Ja som Palo Mitický, ty odo mňa knedlu nechceš žrať. Ty ju drhol a koko, tú ovcu malú, tú kuderu. Ja som my to porážku tam dostanem. Tá mladá bola fajnovšia. Že ty odo mňa one knedlu nechceš, ja som Palo Mitický. Počúvaj, ty si sa mu narobil na záhrade dosť. Tak ty si mu tam robil. Ale že si mu vraj aj ženu vytrtkal. No, hintu, onu drevenú nie. Ja som to bol akurát kamarát. By som klamal. Ale veď on povedal, že on chodil do roboty a že ty si tam s ňou kšeftoval, volačo. Ja vôbec nie. No a? Že si jej dal pálené a že... Ja si ju pamätám ešte onom, keď robila, hen tam je onom. V Zobore. No. No. To bola ináč. Ale ona bola dobrá žena. Dobráčka bola, len ona bola ako, no, ona bola negramotná. Ona nevedela nič. Keď bola čiašnička, musela vedieť počítať. Ona robila ešte za čičvanca. Tam tedy ani vyučené nemuseli byť. Počúvaj ma, hen tomu nájdi robotu. Nemá robotu, chce robiť. Komu? On? Poradí mu. No? Nech ti oko vypikne, pôjde do base, tam mi dajú roboty. Že ti oko vypikne, mňa jebne. Ale však hovoríš o robote. Jano! To ti dobre povedal. Počúvaj, čo ti povedal. Že oko mi máš vypichnúť. A robotu mu dajdu. A že tam nerobia tiež už. Ilave. Bola keď robili, čo nechcú robiť. Teraz len čakajú, zakiaľ im padne do papu. No idem preč. Nikto A ma ten chren akože, koľko to a za čo to dávaš? Po čom to predávaš? Nie, ja nepredávam. No dobre, ale... Ako kamarátom. Jano mi dá 2,5 deci, 2 malé piva. Ako krčmár. Teraz je čas na ten chren, teraz. A to je hlboko, že? Tam je meká zem, to má za chvíľu ja. To pri rieke volade, či kde? Ale nie, tam za tejelňou. Ja. Kde boli záhradky. Ja som za Kamaráči, hodinu... bude treba chrenu, že bude udeného kopu No, a chrene treba. cigáňov pozabíjame, nemusíme ani udiť. Áno, ale vysekať. No dobre, prídeš ešte sem? Tak musím ten chrén mu doniesť. Dobre, no tak... A keď nepríde, tak ono som na rezke. Ale nie... Poču... Ja že budem mať na nohách, na hlave, kryšte. A tu si krabičkový. No nie, že sa volaje zjebeš. Sáček bude mať vývod. Na čo? Na čo sáček? Tak keď bude mať ladviniero jebané. Vývod.
Jede sa zjebeš. Koľko je Jano? Daj sa tu. Za hodinu. Čau, maj sa dobre. Čaká na to. Taký chren sa nevidel. O, Krist. To si kde zobral? Pána. To si kamarádi ešte z neho aj one otrhol. To ešte keď som bol kopal takto. Po pol metri najmenej. Už som nemal nervy na to. No, rivo sa jebal kopal. Poďte nejakú. Kamarád, to je riadny chren. Tak ona. Mušketierová topánka. Mám viac doniesť. Na to, To si viac nedoniesol. Máme čaj ťažké. Áno. na to, že preto príde. Tak im takom obuchovi. Tak tu mám také menšie. Na to aj tento je pekný. To je pekný. No, Väčší jak Patržlen. ale kamarát, ale hento je riadný oni. Riadne. To z toho kamarády, keď to zavári. To spraví 15 pohárov výživových. No. A jeden pohár stojí 18 korún. A keby to tak spravil ako v obchode, že to len umýjú, ani šúpať to nebudú. A najebe tá jablka ani to neštípe. Áno, jablka dáva. Nech si ho pojebe. Nech si ho pojebe. Chren má štípať, aby mi hlavu rozjebalo. To je dobrý chren, kamaráde. A už si ho odfotil? No a tak kúkam one a kamarát, najlepší chren, kto to drží, nech povie meno. Ujo Cibula drží chren. A kde s tým ideš?Án tomu, tak Krčmárovi? tomu druhému, Janovi tomu dal. Aj, no dobre. A už si mi pýtal, či to pivo. Ide aj svieti na teba, taký červený. Slnko svieti, nie aj dáme a svieti.